Dobrý deň študentky a študenti, vítam vás pri dnešnej videoprednáške na tému účinky meteorologických prvkov na človeka, pracovné a vonkajšie prostredie človeka. Táto téma pojednáva o problematike humánnej bioklimatológie, čiže vzťahu fyziológie človeka, alebo teda života človeka a klímy, respektíve povetrnosti. Na úvod si povieme, čo bude obsahom našej dnešnej prednášky. V prvom rade si veľmi zrýchlika preberieme účinky počasia na fyziologické funkcie človeka, pričom sa zameriame na základné meteorologické prvky, a to teplotu vzduchu a vlhkosť vzduchu, prúdenie vzduchu, tlak vzduchu a žiarenie. V súvislosti so zdravím populácie, ľudskej populácie alebo zdravím človeka v urbánnom, ale aj v rurálnom prostredí sa čoraz častejšie začína skloňovať pojem extrémne poveternostné javy vo vzťahu k chorobám, meteorotropným chorobám. Takže preberieme si aj vplyv extrémnych poveternostných javov, najmä teda horúce vlny a dusno, na život, respektíve na úmrtnosť ľudí počas týchto situácií. Preberieme si, alebo teda načrtneme aj problematiku meteorotropných chorôb, čiže chorôb, ktoré vznikajú alebo sa zhoršujú v dôsledku rôznorodých a kombinovaných účinkov povetrnosti. A pozrieme si aj niekoľko príkladov ohľadne pracovného prostredia a humánnej bioklímy. To znamená, dotkneme sa problematiky bezpečnosti a ochrany zdravia pri práci, podpore verejného zdravia a podobné témy. V podstate hygiena práce. A nakoniec si povieme aj pár vied o klimatoterapii, ktorá je veľmi dôležitou, i keď možno zľahka zaznávanou v súčasnosti súčasťou prevencie závažných chorôb. Na začiatok si však musíme povedať, čo to je termoregulácia človeka. Človek je teda homotermný organizmus, to znamená, že má vlastnú vnútornú termoreguláciu a spôsob tejto termoregulácie, čiže udržiavania si kvázi konštantnej telesnej teploty, samozrejme táto teplota, vnútorná teplota človeka alebo teplota tela človeka nie je konštantná, má dynamiku, ale okolo v podstate kvázi konštantnej teploty 36,5 stupňa. A spôsoby tejto termoregulácie sú trojaké, a to chemické, a to zvýšením alebo znížením látkovej výmeny, ktoré nastáva buď aktívnym pohybom, alebo chladovým trasom, čiže sa v podstate zvýši sa aktivita svalstva. To znamená, že tie zimomriavky, ktoré sa zdajú byť také nepríjemné, oni v skutočnosti sú aktivované mozgom za účelom zvýšenia látkovej výmeny a tým uvoľňovania tepla, pretože viete, že pri zvýšení látkovej výmeny sa štiepia živiny a tým sa uvoľňuje teplo. Ale taktiež chemická termoregulácia môže byť netrasová aklimatizačná termogenéza. To znamená, že teplo organizmus alebo teda telo po aklimatizácii dokáže vytvárať alebo teda dokáže tvoriť toto teplo nielen trasovým chladom alebo aktívnym pohybom, ale aj zmenami látkovej, alebo teda zvýšením látkovej výmeny, ktoré ale nie sú spôsobené aktuálnym vplyvom, čiže tým aktívnym pohybom alebo tými zimomriavkami, tým chladom, ale tým, že sa aklimatizovalo na dané klimatické podmienky a tým pádom začalo pracovať trošku iným spôsobom. Mení sa tým pádom čiastočný metabolizmus. S tým samozrejme súvisí aj spôsob výživy človeka v konkrétnych, prirodzenej výživy myslím, v konkrétnych klimatických podmienkach. Preto napríklad Eskimáci preferujú tuky alebo spotrebu vyššieho množstva tukov a zatiaľ naopak, dajme tomu stredozemné, ešte nižšie, v tropických krajinách, alebo teda v krajinách, kde je
kde je vysoká teplota, tak tam naopak sa skôr preferuje buď bielkovina alebo sacharid vo zvýšenej miere v potrave. Takže to je tá chemická termoregulácia. Potom poznáme fyzikálnu a to je zvýšenie alebo zmenšenie izolačných schopností tela. To spočíva, alebo teda to funguje na princípe vazokonstrikcie malých ciev v koži. Čiže keď máme okolité prostredie chladné, tieto malé cievy v koži sa zúžia, tým pádom sa prietok krvi v koži zníži a začne sa uplatňovať vo zvýšenej miere izolačná vlastnosť tukových vrstiev. Preto ináč mimochodom trošku ľuďom, ktorí sú pri tele, nie je tak chladno ako tým, ktorí sú vyšportovaní a majú malé zásoby alebo žiadne zásoby podkožného tuku. Tým nechcem nič povedať. Naopak v lete, keď je potreba izolačnej vlastnosti tela nežiadúca, pretože v takom prípade by dochádzalo k prehrievaniu vnútorných orgánov tela, alebo teda jadra tela, tak dochádza k rozšíreniu týchto malých ciev, tým pádom krv začne prúdiť väčšmi cez tieto vrstvy a izolačná vlastnosť podkožného tuku sa tým pádom zníži alebo eliminuje. To je fyzikálny proces. A potom samozrejme behaviorálny spôsob termoregulácie, a to je niečo, čo je nám prirodzené, ani si to neuvedomujeme a je to ukrytie, exponovanie sa na slnku, napríklad naopak, keď nám je zima, hľadanie alebo teda používanie väčšej prikrývky tela, to znamená obliekanie, odievanie sa. To sú veci, ktoré si aj neuvedomujeme, ale skutočne sú to behaviorálne spôsoby termoregulácie, ktoré máme zažité hlboko v sebe. Čiže to sú základné spôsoby termoregulácie. Keď sme si v predchádzajúcom slajde hovorili o spôsoboch termoregulácie teplokrvných organizmov, teda konkrétne človeka, pretože pojednávame o humánnej bioklimatológii, musíme si povedať aj prečo vlastne tento telo sa snaží akože v podstate brániť sa alebo regulovať túto teplotu a aké sú účinky zvýšenej alebo zníženej teploty vzduchu na samotný organizmus. A začneme chladom. Čo spôsobuje chlad? Chlad v prvom rade spôsobí zvýšenie aktivity svalstva. Či už v podobe zimomriavok, toho trasu, mimo nášho priamého zapríčinenia, alebo naopak, že nás núti chlad. Tam existujú dva príklady, lebo niektorí ľudia skôr zostanú strnulí, keď je zima, ale naopak núti nás v podstate k úniku minimálne, čiže k odchodu z toho chladu, alebo keď sa to nedá, dajme tomu, že pracujete vonku, no tak nezostáva nič iné, len jednoducho robiť ďalej, čiže zvýšiť aktivitu svalstva. Tým pádom nás núti k zvýšeniu látkovej výmeny a už ako sme si povedali, to je chemický dej, pri ktorom sa uvoľňuje teplo, pretože sa štiepia živiny a tým pádom sa v podstate dodáva ďalšie teplo zo štiepených zásob živín z tela a dochádza k ohrievaniu organizmu. Ďalej, kožné cievy sa zužujú, čiže zvyšuje sa izolačná účinnosť tukových vrstiev, to je tá fyzikálna. A samozrejme, keďže reagujeme na to psychologicky alebo psychicky, tak behaviorálne aktivity smerujú k potrebe zohriať sa, obliecť sa, prežiť, uniknúť z toho chladu, alebo teda minimálne zvýšiť tú aktivitu. V tomto prípade treba povedať, že účinky chladu, ktoré sú napríklad spôsobené pri požití alkoholických nápojov, ktoré vedú v podstate k strnulosti človeka, naopak vedú k poškodeniu zdravia, ale to si povieme až na záver tohto slajdu. Čiže čo je dôsledkom ale týchto fyzikálnych, chemických a v podstate aj behaviorálnych aktivít, ktoré smerujú k zvýšeniu vnútornej teploty tela, nakoľko reagujú na práve okolité chladné prostredie. No dôsledok je relatívne rýchla strata energie.
či už pri tej látkovej výmene, pretože zrazu musíme spotrebovať tie živiny, alebo ako strata podkožných zásob, pretože samozrejme po spotrebovaní cukrov nasleduje štiepenie tukov a to je v podstate strata tukových zásob. Čiže to sú dôsledky priame. Preto aj v chlade, to je to, čo som spomínal na tom predchádzajúcom slajde, v chladných klimatických podmienkach si organizmus vyžaduje väčšie množstva tukov a v podstate tuky sú, to nie sú, dajme tomu, inak to poviem, väčšie množstvo tukov, tak, aby ich mohlo telo počas látkovej výmeny postupne spotrebovať a zároveň, že tie tuky sa ukladajú v podkožnom mazive a fungujú ako izolačná vrstva. Samozrejme tá problematika je zložitejšia, hovoríme o veľmi zjednodušenej forme, alebo hovoríme v veľmi zjednodušenej forme, ale zhruba princíp je takýto. Dobre, kým sme není vystavení chronickému chladu, to znamená, že síce strácame počas práce vonku aktivít v chladnom prostredí a podobne, strácame túto energiu v podobe cukrov, v podobe podkožných zásob a tak ďalej, ale dôjde k ich doplneniu, napríklad na konci dňa alebo počas prestávok, eventuálne dochádza k prehriatiu organizmu práve na základe behaviorálnych aktivít, to znamená automaticky, keď pracujete vo vonkajšom prostredí, jednak zo zákona vám musí byť zabezpečená možnosť ohriať sa, a keď nie, tak zníženia pracovnej záťaže, a keď nie, tak obmedzenia času stráveného v exponovanom prostredí. Ale zároveň nás to vnútorne ťahá sa zohriať, čiže človek, ktorý má prácu vonka, málo kedy, v chladnom prostredí myslím, málo kedy sa pooblieka nedbalo, alebo sa nepripraví na to, že bude jednoducho problém s chladom. Čiže ale pokiaľ je to teda nie chronické a máme zabezpečenú obnovu v podstate tepelného komfortu týmito troma spôsobmi, tak sa nič nedieje. Dokážeme s tým telom balancovať. Pokiaľ ste však vystavení extrémnemu a hlavne chronickému chladu, to je ten tretí oranžový slajd, oranžový obdĺžnik. Buď dôjde k fyziologickej aklimatizácii, ak to neprekročí nejakú medzu, to znamená, dajme tomu, človek začne pracovať vo vonkajšom prostredí, zmení prácu. Nepomôže mu zvýšenie aktivity svalstva, ako v zásade áno, v prvý, druhý deň a tak ďalej. Ale keďže je to opakovaný jav, on sa musí aklimatizovať. Čiže v podstate sa mu zmení aj istým spôsobom metabolizmus tela, aby sa teda prispôsobil tým zmeneným pracovným podmienkam alebo aj životným podmienkam. To znamená, že sa presťahujete, dajme tomu, niekde do horských oblastí a podobne. To si vyžaduje svoj čas. Pokiaľ však nedôjde jednak k fyziologickej aklimatizácii a doplňaniu tých v podstate zásobných látok, ktoré spôsobujú chemickú termoreguláciu, nastáva postupne chradnutie organizmu až smrť. To je nevyhnutelný záver chronickej expozície chladu, ktorý poznajú jednak horolezci, ktorí strávia dosť dlhé obdobie, alebo dosť dlhý čas vo vysokohorskom prostredí, hovoríme kľudne o Himalájach. Koniec koncov, ja som sa rozprával aj s bývalým kolegom, ktorý sa zúčastnil slovenskej expedície na Mount Everest, myslím, že to bolo rok 1997, a vravel, že to boli extrémne podmienky, že to si nevieme ani len predstaviť. Jednak nedostatočnosť kyslíku, jednak nedostatočnosť, čiže to nedoplňanie tých živín, to chradnutie postupne a tak ďalej. To sú jednoducho extrémne podmienky, v ktorých človek, keď prestane v podstate byť v tepelnom komforte a nedokáže to kompenzovať psychickou odolnosťou, môže tomu veľmi ľahko podľahnúť a práve to psychologické podľahnutie, ktoré napríklad vedie k tomu, že zníži fyzickú aktivitu, že zmení rutinu, že zabudne nejaké veci, napríklad
procesne myslím, že zabudne niektoré veci vykonávať, tak vedú postupne k smrti nevyhnutne. Podobne, ale to je iný prípad, iný príklad, ako k tomu často dochádza bohužiaľ v zime, či už u ľudí bez domova, alebo to nemusia byť len ľudia bez domova. Stáva sa to, bol som toho svedkom osobne, aj v podstate bežných ľudí, ktorí to preženú s alkoholom a zostanú ležať napríklad v snehu, v mraze. A do rána si ich počká samozrejme v tomto mraze smrť. Prečo? Účinky alkoholu na telo sú také, že rozširujú cievy. Tým, že oni v podchladenom prostredí, to je fyziologický účinok, psychologický účinok je otupelosť. Nevšímate si, necítite. Čiže vy necítite, že chladnete. Cievy sa vám roztiahnu, väčšie množstvo krvi tým pádom cirkuluje v organizme, ale aj v povrchových častiach organizmu, ktoré sú exponované voči chladnému prostrediu, tým pádom odoberá sa väčšmi teplo. No a keďže ten konkrétny človek leží niekde v snehu v mraze, je mu neustále odoberané teplo a je otupelý, postupne nastáva v podstate bezvedomie a ten človek sa už z tohto nezobudí, zomrie. Takže to je negatívny účinok v podstate alkoholu ako látky, ktorá teda nemusí zlikvidovať nutne iba ľudí bez domova alebo nejaké marginalizované komunity alebo niečo podobné, ale skutočne treba si na to dávať pozor, pretože to sa môže stať hociakému človeku. A keď hovorím o tom, tak skutočne som bol svedkom toho, ako sme našli v poli pri ceste po jednom Silvestri ráno ležať človeka, ktorý o sebe vôbec nevedel, bol to 27-ročný chlapec a keby sme ho tam neboli omylom našli, pretože ako bol sneh, tak v podstate bolo vidieť len nejaké telo, ktoré tam leží. My sme išli autom okolo a zahliadli sme ho, lebo sme odbočovali, čiže preblikli svetla v podstate cez to snehové pole, tak sme zahliadli, že tam niečo leží. Keby sme si ho neboli všimli, ten človek by už dneska nežil. A to len v dôsledku toho, že by sa podchladil negatívnymi účinkami alkoholu, jednak otupelosťou a jednak tým, že v podstate by sa podchladil. A po podchladení samozrejme to je to nezabezpečenie neschopnosti tela zabezpečiť si vnútorné termoregulačné mechanizmy, dochádzalo by k podchladeniu, začali by zlyhávať životné funkcie a ten človek by zomrel. Čiže na túto vec si treba dávať pozor. Samozrejme toto je príklad nešťastný, práve kvôli tomu, že bol prítomná intoxikácia alkoholom, ale takáto vec sa vám kľudne môže stať aj pri cestách po horách, na turistike a podobne, napríklad keď sa zle vybavíte oblečením, výstrojom, keď o sebe nedáte vedieť, kam idete a zostanete, dajme tomu, bohužiaľ niekde visieť v podstate medzi skalami a nikto o vás nevie, nikto vám na pomoc nepríde. Aj taká vec sa môže stať, koniec koncov viete o tom, aj v televízii sa to častokrát ukazuje, že tieto situácie nastávajú. To znamená, nie je to na srandu, je to skutočne vážna vec. To sú tie negatívne účinky chladu na ľudský organizmus a jeho príčiny. Naopak, zvýšená teplota okolia funguje trošku opačne. Aké sú v podstate prejavy? Zníži sa aktivita svalstva, tým pádom sa zníži látková výmena. Je to opačný proces. Zatiaľ, čo pri chlade potrebuje telo zvýšiť látkovú výmenu, aby zvýšilo produkciu tepla, naopak, keď je okolité prostredie prehriaté, on sa potrebuje chladiť a nedoplňať ďalšie doplnkové teplo do organizmu. Tým pádom dochádza k zníženiu látkovej výmeny. To sa prejavuje tým, že v podstate nemáte chuť do jedla, máte chuť hlavne len niekde, dajme tomu sa skryť pred slnkom alebo jednoducho nevychádzať, nemáte sílu na fyzické aktivity a podobne. Zároveň sa veľmi výrazne zvyšuje krvný tlak a to z toho dôvodu, že rýchlosť obehu krvi cez telo v podstate, alebo teda dôvodom tohto rýchlejšieho obehu je potreba chladiť sa.
podstate je to rovnaký proces, tá krv je chladivo v tomto prípade, ale aj v iných prípadoch, ale krv teda je chladivo a dochádza k obehu, zvýšenému obehu tejto krvi. Srdce teda rýchlejšie pumpuje, aby sa pokúšalo v podstate ochladzovať. To je dôvod teda zvýšeného krvného tlaku. Zároveň sa rozširujú kožné cievy, to znamená prechádza v podstate, alebo vypína sa izolačná schopnosť podkožného tuku, tak aby krv prúdila čo najväčšou plochou práve kvôli tomu, aby sa ochladzovala. Ochladzovala sa o vonkajšie prostredie, pretože zväčša teda to môže fungovať, ale zväčša to aj tak funguje iba v prípadoch, kedy máme teplotu okolia nižšiu ako je teplota tela. Keďže je tá bilancia negatívna, tak dokáže telo ešte ochladzovať, aj keď v menšej miere vnútorné prostredie tela na úkor toho vonkajšieho, čiže dochádza k ochladzovaniu. Problém nastáva, pokiaľ sa nám vonkajšie prostredie ohreje vyššie, ako je teplota tela. Vtedy máme pozitívnu bilanciu teplotnú, čiže v podstate nám vzduch začína telo ohrievať. A pokiaľ nemáte chladenie vo väčšej miere alebo úkryt, to znamená, že či už studenú sprchu alebo vlážnu studená vám môže spôsobiť šok až infarkt, teda hlavne slabším organizmom. Schladenie, úkryt, čiže tieň, ventilátor a podobné záležitosti, ktorým dokážete aktívne odoberať teplo z povrchu tela, tak dochádza k prehrievaniu a to si povieme pri tých extrémnych poveternostných javoch a poškodeniu zdravia. Zároveň sa zrýchľuje dýchanie, pretože my v podstate ochladzujeme sa aj samotným dýchaním. Výmenou plynov ochladzujeme vnútorné prostredie. Čiže to je dôvod. Rozširujú sa teda kožné cievy, ruší sa tá izolačná schopnosť tukových vrstiev a aktivuje sa v podstate mozgom sa aktivuje reflex potenia. Takže sa v podstate aktivujú potné žľazy a to vedie k tomu, že dochádza k evaporácii tejto kvapaliny, potu na povrchu kože a vieme, že pri evaporácii, výpare sa spotrebováva skupenské teplo vyparovania, ktoré sa musí využiť, alebo teda ktoré musí byť spotrebované na zmenu skupenstva z kvapalného na plynné a to sa odoberá z povrchu kože. Čiže evaporačne sa v podstate chladíme. Mozog vyšle signál k zvýšenému alebo k produkcii potu. Pot sa začne produkovať na povrchu kože a ako sa zvyšujú evaporačné požiadavky atmosféry, tá začne v podstate odparovať dodávaním tepla. Tým, že máme vyššie evaporačné požiadavky atmosféry, dochádza k tomu, že atmosféra je schopná do seba nasať väčšie množstvo vodných pár a tieto dostáva do seba tým, že sa odparuje táto kvapalina, potná kvapalina z povrchu kože. A pri tomto odparovaní kvapaliny sa musí spotrebovať teplo, skupenské teplo vyparovania, čiže dochádza k zmene skupenstva a pri tej zmene skupenstva sa to teplo odoberá jednak samozrejme aj v podstate z medznej vrstvy atmosféry okolo kože, ale vo väčšej miere sa spotrebováva práve z povrchu kože. Tým sa povrch kože ochladzuje a srdce, ktoré pumpuje vo zvýšenej miere krv, respektíve cirkuluje tá krv rýchlejšie v rámci vnútorných orgánov a povrchu kože, tak sa ochladí na povrchu kože a dostáva sa naspäť mierne chladnejšie. Toto je ten fyziologický proces chladenia. A zároveň teda mozog vysiela signál pre behaviorálne aktivity, čiže máme potrebu, tak ako som už povedal, schladiť sa, ukryť sa do tieňa a hlavne sa znižuje schopnosť pracovať efektívne. Zároveň to vedie aj k zvýšenej podráždenosti a zhoršeniu reakcií, čo samozrejme súvisí s utlmením činnosti mozgu. Čiže tie dôsledky sú spomalenie reakcií, ospalosť, nechuť do jedla a podobne.
Keď sme u tých behaviorálnych aktivít vedúcich znižovaniu vnútornej teploty človeka, tak treba povedať, že práve na toto je zamerané aktivity alebo zamerané požiadavky pracovnej hygieny práce, ktorá hovorí o prestávke, zvýšenom počte prestávok v práci, o tom, že je potreba doplňať tekutiny, čiže zamestnávateľ musí musí zabezpečiť pitný režim a v najhorších prípadoch, keď teplota na pracovisku prevyšuje 30-35 stupňov, respektíve teplota vonkajšieho prostredia sa blíži vysoko na 35 stupňov, na to sú ale medzné hodnoty určené práve predpismi, tak môže rozhodnúť o zakázaní práce vo všeobecnom záujme. Čo sa deje, pokiaľ teda dochádza k tomuto zvýšeniu teploty okolia a tým pádom potrebe zvýšeného chladenia ľudského organizmu? Pri chronickej expozícii, to znamená, ak nie je schopné telo efektívne sa chladiť tými procesmi, ktoré boli pred chvíľou popísané, alebo ak nemáme možnosť ukryť sa a schladiť sa, dochádza častokrát k poškodeniu zdravia následkami prehriatia organizmu. Veľmi často to býva kolaps organizmu, infarkt, cievna príhoda a podobné veci, ktoré si ukážeme na ďalších slajdoch, ako som už na začiatku povedal. Čiže to boli účinky teploty vzduchu. Aké sú účinky vlhkosti vzduchu na organizmus? Tie veľmi úzko súvisia, tak ako to už je, to si pamätáte ešte z bioklimatológie, respektíve z meteorológie a klimatológie, že teplota vzduchu úzko súvisí s vlhkosťou vzduchu. Čiže ak relatívna vlhkosť stúpa, znižuje sa sýtostný doplnok a teda klesá výpar. Keď sa znižuje sýtostný doplnok, čiže atmosféra už nechce do seba poňať väčšie množstvo vodnej pary, dochádza k tomu, že sa ani z povrchu tela, ani po aktivácii potných žliaz, ktoré by teda umožnili, čiže na povrch tela nám začne vystupovať pot, ktorý teda predpokladá telo, že bude atmosféra odparovať, a to tak, že bude spotrebovať teplotu tela, čiže samozrejme povrchu kože, a tým sa efektívne ochladí kvôli cirkulácii krvi aj vnútorné prostredie človeka, alebo teda to jadro, tepelné jadro, tak tomu nedochádza, pretože evaporačné požiadavky atmosféry sú nižšie. Čiže ten pot zostáva na povrchu kože v podstate v podobe kvapôčiek, to poznáme, ktoré sa ale neodparujú. To je v prípade vysokej vlhkosti vzduchu, alebo aj inak nazvané dusno. Vysoký obsah vodných pár, alebo teda vysoký tlak vodných pár v atmosfére. Býva to veľmi často pred búrkou, alebo po búrke, alebo počas tých takých dusných letných dní. Poznáte tú situáciu. Potíte sa a pritom sa nedokážete schladiť. Zvýši sa rýchlosť dýchania, nedokážete ale v podstate sa sústrediť na prácu, lebo vaše vnútorné prostredie sa nechladí, prehrieva sa nám organizmus a to je veľmi nebezpečný jav, najmä pre ľudí, ktorí trpia ochoreniami srdcového charakteru alebo cievneho, a taktiež dochádza často k poškodeniam zdravia u ľudí, ktoré majú dýchacie problémy, v podstate majú problémy s pľúcami alebo teraz s dýchacím aparátom. A je tomu tak, pretože vo vlhkej atmosfére, čiže pri vysokom tlaku vodných pár, podľa toho vzorca predstavme si situáciu, dajme tomu pri 30 stupňoch máte veľmi vysoký obsah vodných pár, potenciálny samozrejme, pretože záleží od toho, či tá atmosféra tú vlhkosť sebe má, dokáže ju získať alebo nie, ale ten potenciál je tam vysoký. No a keď tú vlhkosť do seba dostane, tak nastane teda dusná situácia. Dusno. Skutočne sa to volá, že dusno.
českej literatúre aj párno. No a v týchto podmienkach práve nie je možnosť toho efektívneho ochladzovania. A tak ako som povedal, s tými kvapkami potu dochádza k tomu, že sa nechladíte, v podstate z vás len, poviem to ľudovo, kvapka pot, ale žiadny efekt poriadny sa nedie. Naopak, v situáciách, kedy je nízky obsah vodných pár, tak dochádza k tomu, že sa telo efektívne chladí aj v prípade vysokých teplôt. Čo to znamená? Znamená to napríklad, že na púšti sa nepotíte. Respektíve sa potíte v menšej miere. Prečo? Pretože ten pot, ktorý vystupuje, samozrejme, že dochádza k aktivácii potných žľaz, lenže ten pot, ktorý vystupuje na povrch kože, veľmi rýchlo evaporuje. Odparí sa, čiže vy ani nemáte tú vedomosť o tom, že na povrchu ste mali nejaký pot, pretože tie evaporačné požiadavky atmosféry sú vysoké a relatívna vlhkosť, ale aj absolútny obsah vodných pár v atmosfére sú nízke. V tej situácii však strácate veľmi rýchlo tekutiny. To znamená, na púšti sa síce prehrejete, ale keď máte dostatok vody, dokážete sa chladiť a samozrejme úkryt je veľmi dôležitý, tak to v podstate dokážete lepšie zniesť, samozrejme hovoríme o zdravom človeku, ako situáciu v dusne, kedy by ste sa aj vedeli ochladiť a teplota je nižšia, ale nemáte sa ako, pretože atmosféra je plná vodných pár a nedokážete sa ochladiť. Tie mechanizmy prestávajú fungovať. A samozrejme, dôsledky tejto vysokej vlhkosti sú prehrievanie organizmu, pokles fyzickej aktivity, zhoršené dýchanie, vysoký tlak. Dobre, takže to sú v podstate kombinované účinky teploty vzduchu a vlhkosti vzduchu. Aké sú účinky prúdenia vzduchu na organizmus? Rýchlosť prúdenia vzduchu ovplyvňuje v prvom rade, a to súvisí aj s tou teplotou a vlhkosťou, rýchlosť evaporácie. To viete a už aj si pamätáte, teda dúfam, že si pamätáte z meteorológie a klimatológie, že zvýšením rýchlosti prúdenia vzduchu dochádza k zvýšenému výparu. Pretože z aktívnej vrstvy je v podstate neustále odoberaná vlhkosť a zároveň dochádza k fyzikálnemu ochladzovaniu a tým pádom je možnosť doplnenia ďalšej vlhkosti na aktívny povrch, napríklad pri listoch alebo pri koži a tým pádom dochádza k vyššiemu výparu. Vysušuje doslova vzduch, vysušuje to prostredie a keďže je ale teplé to prostredie, tak dochádza k neustálej potrebe evaporačnej. Takže takýmto spôsobom to funguje. A zároveň sa tam uplatňuje samozrejme premiešavanie vzduchových hmôt. Keďže ale to prúdenie vzduchu môže byť aj v situáciách chladnej atmosféry, tak toto vysušovanie alebo odoberanie vlhkosti dochádza, alebo k nemu dochádza aj pri nižších teplotách vzduchu. Nie je to len podmienka, že musí byť 30 stupňov alebo niečo podobné. To sú, by sme povedali, tie negatívne účinky, základné negatívne účinky, čiže zvýšia sa evaporačné požiadavky, zvýši sa výpar. No zároveň zlepšuje vietor tepelnú pohodu. Práve v prípade vysokého tlaku vodných pár, práve v prípade toho dusna, ktoré bolo naznačené predtým, pokiaľ nastane situácia, že začne viať vietor, tak sa zlepšuje tá tepelná pohoda, pretože dochádza k premiešavaniu a samozrejme aktívnemu ochladzovaniu prúdením vzduchu. Čiže to je aj rozhodujúci faktor pre v podstate lepšie podmienky, lepšie bioklimatické podmienky v prípade výskytu dusna. Ale ak teplota vzduchu prevýši 36 stupňov, to v podstate znamená, že teplotu tela, že tú teplotu zmení sa nám tepelná bilancia, toto prúdenie už neodoberá teplo z povrchu kože, ale ho dodáva. Takže to je veľký problém a v takom prípade je jediná možnosť ukryť pred týmto vetrom a chladiť sa, či už vodou, alebo ukrytom samotným. Vidíte, chladná tepelná bilancia. V prípade chladného až mrazivého vzduchu zároveň sa ale uplatňuje, alebo začne sa opäť uplatňovať zase naopak schladzovací efekt, takzvaný wind chill faktor. A
a ten je zase nepriaznivý. Čiže čo sa týka účinkov prúdenia vzduchu, sú dvojaké. Jednak je tam priaznivý v prípade dusna, lebo zvyšuje schopnosť ochladzovania. Zároveň je tam negatívny, že sa zvyšuje rýchlosť evaporácie. To je ale v podmienkach, keď není vysoký obsah vodných pár v atmosfére, pochopiteľne. To znamená, atmosféra je nenasýtená, vtedy sa zvyšuje rýchlosť evaporácie. No a naopak, a zase ďalšia negatívna je, že v prípade chladného vzduchu dochádza k skladzovaciemu efektu, pretože vietor samozrejme odoberá teplo a tým pádom sa rýchlejšie schladzuje či už povrch kože alebo vôbec prostredie. To je ten wind chill faktor, ktorý funguje zhruba asi následovne, čiže to sú účinky prúdenia vzduchu na organizmus pri rôznych rýchlostiach prúdenia vzduchu. Na osi Y máme rýchlosť vzduchu v metroch za sekundu a na osi X máme teplotu vzduchu. Takže vidíte, že dajme tomu pri teplote minus 15 stupňov, ale rýchlosti prúdenia vzduchu, rýchlosti vetra 2 metre za sekundu, máme wind chill faktor rovnaký. To znamená, že v podstate je minus 15 a pocitová teplota je minus 15. Ale pokiaľ sa zvýši rýchlosť prúdenia vzduchu, dajme tomu na 16 metrov za sekundu, začne sa veľmi výrazne uplatňovať schladzovací účinok vetra a dochádza k tomu, že pocitová teplota je na úrovni minus 25 stupňov. To je ten wind chill faktor. Dokonca ešte viac, dokonca je to možno aj minus 30. Rozumieme sa, čiže účinkom vetra pri chladnej atmosfére alebo pri marazivej atmosfére dochádza k zvyšovaniu alebo zväčšovaniu toho efektu schladzovania a pocitová teplota, ale aj reálne tá teplota vzduchu účinkuje, ako by bola o mnoho a mnoho stupňov nižšia. Vezmeme si situáciu pri teplote minus 20 stupňov za rýchlosti prúdenia vzduchu 0 metrov za sekundu, je pocitová teplota logicky minus 20. Ale vezmite si, že pokiaľ by začal fúkať vietor o rýchlosti 20 metrov za sekundu, čo je prakticky výchrica, tak sa dostávame na pocitovú teplotu minus 35 stupňov a sme v oblasti nebezpečenstva omrzlín. To znamená, že to sú veľmi závažné dôsledky a je potreba ich brať na zreteľ, či už pri plánovaní pracovných aktivít vo vonkajšom prostredí, v mrazivom počasí a tak ďalej, ale zároveň aj pri plánovaní, dajme tomu, nejakých výskumných aktivít alebo turistických aktivít, najmä vo vysokohorskom prostredí, kde dochádza veľmi často práve k vysokým rýchlostiam prúdenia vzduchu. Preto je potrebné sledovať veľmi pozorne predpoveď počasia v mrazivom teda období počas zimy, alebo môže to byť aj počas leta, ale to by muselo byť na južnej pologuli. Samozrejme. Je potreba dbať teda na predpoveď počasia a veľmi detailne si prepočítať aj tento wind chill faktor, ktorý vám povie, aké budú reálne pocitové podmienky. Pretože medzi minus 20 a minus 35 je veľmi výrazný rozdiel a ako vidíte, ten rozdiel je natoľko výrazný, že sa dostávate do oblasti, kedy máte nebezpečenstvo vzniku omrzlín za istých situácií. A k tomu musíte samozrejme naplánovať výstroj, výzbroj, oblečenie a tak ďalej a tak ďalej. Čiže toto je veľmi dôležité sledovať. A pozrieme si ešte, aké sú účinky, tlakové účinky prúdenia vzduchu, pretože aj samotný dynamický pretlak vzduchu má svoje účinky. To je logické, pretože ten vietor je masa, hmotná masa, ktorá na vás tlačí a vy cítite účinky tohto tlaku. Vidíte, pri rýchlosti prúdenia vzduchu 1 meter za sekundu v podstate to ani necítite. Ale už pri rýchlosti 10 metrov za sekundu telo, alebo teda človek veľmi významne vníma účinky. Tlačí na vás ten vietor, zvyšuje sa tým pádom nárok na fyzickú prácu, no tak musíte prekonávať ten odpor vzduchu. Zvyšuje sa zároveň spotreba kyslíka
a dynamický tlak prúdiaceho vzduchu, ktorý vám v podstate ide po podnos, zároveň sťažuje schopnosť dýchania, čiže ten organizmus sa namáha väčšmi počas vetra ako počas normálnych bezveterných situácií. A toto takisto treba brať do úvahy v súvislosti s plánovaním prác, alebo aj nielen pri plánovaní prác, ale aj pri posudzovaní rôznych vplyvov na životné prostredie. To znamená, treba na to myslieť, dajme tomu pri plánovaní zásahov do vegetácie, myslím vegetácie v urbanizovanom prostredí, ktorá dokáže efektívne znižovať nápor vzduchu, tlak vzduchu a tým pádom zvyšovať komfort pobytu v tomto prostredí. Zároveň je to uplatniteľné, je potreba na to myslieť, sú na to modely, samozrejme tu na to priestor nie, ale aj kolegovia už len na pobočke Hydrometeorologického ústavu v Banskej Bystrici sa s tým zaoberajú a dokážu vypočítať podobné záležitosti, čiže tlakové účinky, rýchlosť prúdenia, aké to bude mať následky, aj pocitová teplota pri rôznej rýchlosti vetra a tak ďalej. Je potreba s tým pracovať aktívne napríklad už pri územnom plánovaní, pri rozhodovaní o umiestnení stavieb, hustoty zástavby a podobne. To nič menej, vraciam sa síce trošku na začiatok, ale už keď sme spomenuli to plánovanie, územné plánovanie alebo stavebné konanie, tak to treba na to myslieť aj z pohľadu prehrievania prostredia. To znamená, treba posudzovať aj tie účinky, alebo teda aj tieto účinky na humánnu bioklímu prostredia. Dobre, ale vrátim sa naspäť k tomu prúdeniu vzduchu, čiže povieme si ešte niečo, čo je fénová choroba, alebo taký vietor harmatan, alebo vendumidy vo Francúzsku. Tak zároveň, ako sme povedali, tie tlakové účinky prúdenia vzduchu sú veľmi výrazné a spôsobujú problémy. Podobne sa uplatňujú, ale to už patrí v podstate do skupiny meteorotropných chorôb. Napríklad taká fénová choroba v európskych krajinách sa vyskytuje v oblastiach, kde prirodzene vzniká fénové prúdenie. Čo je fénové prúdenie, sme si povedali na meteorológii a klimatológii, čiže u toho sa nebudem pozastavovať. Povedzme si situáciu zo záveternej časti Tatier v prípade južného prúdenia, čiže v podstate z južnej oblasti prichádza vzduch, ktorý sa brzdí v podstate na južných svahoch Tatier, postupne prechádza vyššie, adiabaticky sa v podstate otepluje a dochádza potom k prepadu tohto vzduchu nižšie do oblasti záveternej, v tomto prípade do oblasti Zakopaného v Poľsku. Napríklad, to je teda situácia jedna konkrétna, ale dochádza k tomuto efektu, dochádza aj v alpskom prostredí, ale aj v iných väčších pohoriach, dajme tomu aj vo východných a južných Karpatoch nastávajú tieto situácie a podobne. Skrátka, fénové prúdenie spôsobuje tzv. Fénovú chorobu. Je veľmi zaujímavé, že podľa výskumov v Poľsku tie výskumy sú prebraté z publikácie Humánna bioklimatológia a klimaterapia od profesora Juraja Kolesára, lekára, ktorý priamo uvádza, že medzi rokmi 75 a 80 sa robil výskum, ktorý poukázal na to, že 75% dajme tomu konfliktných situácií, ktoré nastali v Poľsku, alebo teda v Poľsku, ale v oblasti Zakopaného, súviselo s fénovým prúdením. To je tzv. Fénová choroba. Ten proces nie je zatiaľ dokázaný, nevedno, či ho spôsobuje samotné prúdenie alebo poveternostné podmienky, ktoré v podstate podmienujú toto prúdenie fénu alebo fénové prúdenie.
Nevie sa o tých príčinách zatiaľ, že čo je samotnou príčinou toho. Nič menej fénová choroba, prítomnosť toho fénu spôsobuje, že Je 9 hodín. Že sa u ľudí veľmi výrazne zvyšuje nervozita, nesústredenosť, agresivita a podobne. A skutočne podľa týchto výskumov 77% náhodných takých sporov medzi ľuďmi, ktoré kľudne viedli aj k bitkám a v podstate k takémuto nežiaducemu správaniu, bolo dané do súvislosti práve s výskytom fénu. Je to veľmi zaujímavé. Priznám sa, o tejto skutočnosti som taktiež nevedel, tiež som z toho prekvapený a budem potom bádať ďalej, aké sú tie príčiny, chcem si o tom niečo prečítať. Ale faktom zostáva, že skutočne tá podráždenosť, nespavosť, nechutenstvo, dajme tomu agresivita, tým pádom aj v podstate fyzické potyčky medzi ľuďmi súvisia nejakým spôsobom s touto fénovou chorobou. Je to veľmi zaujímavé. Harmatán naopak, to je vietor, ktorý prúdi v čase v podstate jesene a zimy, kedy sa mierne schladí Sahara, mierne, myslíme, to nie je výrazné schladenie, nič menej dojde k poklesu teploty vzduchu a tento vietor prepadáva a v podstate dostáva sa do oblasti Gvinejského zálivu zo Sahary, pričom však je stále dostatočne teplý, ale v porovnaní s tou tropickou oblasťou je chladnejší. Myslím s klímou, ktorá vtedy vládne, alebo poveternostnými podmienkami, ktoré vtedy vládnu v oblasti Gvinejského zálivu. No zároveň vieme, že ten saharský vzduch je relatívne suchý. A to spôsobuje veľmi nepríjemnú situáciu, pretože tí ľudia zrazu zvyknutí na tropickú klímu, nastane prúdenie chladného vzduchu zo severu, relatívne chladného treba povedať, ale zároveň veľmi suchého. Čiže dochádza v podstate k schladeniu a zároveň k vysúšaniu. Vysúšaniu kože, v podstate pocitu sucha. Veľmi zaujímavá situácia, ktorá nastáva práve počas tohto prúdenia vetra harmatán. A ešte je veľmi zaujímavý prípad meteorotropnej choroby súvisiacej s prúdením vzduchu, ktorá teda sa vyskytuje vo Francúzsku a volá sa Vendumidi, alebo Vendumit, tí, čo vedia po francúzsky. A pri tomto prúdení vetra, pri tejto situácii, dochádza zase naopak k aktivácii svrbenia kože. Veľmi zaujímavá situácia. Viac priznám sa, k tomu neviem povedať, prečítal som si iba o tých účinkoch. Ten jav nie je úplne prebádaný, no je dokázané, že skutočne počas tohto špecifického prúdenia práve účinkami, ale opäť, ako pri tej fénovej chorobe, nevie sa, či je to samotným prúdením alebo poveternostnými podmienkami, ktoré toto prúdenie umožnili, čiže takýmto spôsobom dochádza k svrbeniu. A dokonca tento syndrom sa aj pomenoval Vendumit a uplatňuje sa, alebo teda vyskytuje sa najmä u detí. Povieme si ešte o účinkoch zmien tlaku vzduchu na organizmus. To je v podstate pomerne známy jav. Poznáte to určite, najmä väčšinou je to u starších ľudí alebo chronicky chorých ľudí, ktorí dokážu v úvodzovkách predpovedať počasie na základe toho, že cítia bolesti na starých jazvách alebo ich bolí chrbát alebo podobne. To sú teda tie účinky tlaku vzduchu, zmien tlaku vzduchu na organizmus. Čiže pri silných poklesoch tlaku vzduchu majú najväčší problém hypertonici. Z toho dôvodu, že okolitý tlak, keď prudko poklesne, tak samozrejme je pocitovo, zrazu začnete cítiť, že ten vnútorný tlak sa síce nezmenil, čiže tlak krvi, ale poklesom okolia sa v podstate zvýši jeho senzibilita.
Je to podobné, ako keď si spomeniete na barometer a tzv. Videho krabice, ktoré sú natlakované na štandardnú atmosféru a keď okolitý tlak stupne, tak tá krabica sa stlačí. To je v podstate princíp aneroidu, ak si spomeniete. Naopak, keď okolitý tlak poklesne, tak tá krabica sa mierne zväčší, čiže vlastne vnútorný tlak ako keby, alebo teda ako keby nastal pretlak vo vnútri tej krabici bez zmeny tlaku toho vzduchu samotnej tej videokrabici. A veľmi podobne je to aj v prípade tlaku krvi. Čiže tlak krvi sa nemení, ale účinok toho tlaku je citeľnejší. Čiže ten pocit je, ako keby sa zvýšil tlak krvi pri poklese okolitého vzduchu. Naopak, pri zvýšení okolitého tlaku vzduchu veľmi výrazne zase je pocitovo, ako keby sa znížil tlak krvi. Tieto spojené nádoby, tento vzájomný účinok, pritom sa nemení krvný tlak, spôsobuje potom podráždenosť, malátnosť, ale taktiež môže dochádzať aj k zhoršeniu zdravotného stavu, hlavne pri tých ľuďoch, ktorí sú na tom zdravotne horšie, čo sa týka srdcovo-cievnych ochorení. A to tak, že je dokázané, že sa zvyšuje, dajme tomu pri prudkých poklesoch tlaku, sa zvyšuje riziko infarktu myokardu, alebo napríklad aj cievnych mozgových príhod. Tak ako je napísané, teda vo všeobecnosti tieto problémy pri zmenách tlaku vzduchu majú ľudia s kardiologickými a dýchacími chorobami. A teraz si preberieme problematiku účinkov slnečného a infračerveného žiarenia na organizmus. Receptorom žiarenia, čiže to, na čo reaguje samotné telo, sú koža a oko. Na začiatok si však musíme pripomenúť nutne, ako vlastne rozdeľujeme toto žiarenie, alebo teda elektromagnetické žiarenie, a ktoré tie účinky sú nebezpečné, menej nebezpečné a ktoré nemajú vyslovený nebezpečný účinok. Čiže najmenšie vlnové dĺžky alebo najkratšie vlnové dĺžky teda zastupuje žiarenie gamma, ktoré si pamätáte, je to veľmi nebezpečné žiarenie, pri expozícii, ktorému v podstate dochádza k chorobám ožiarenia pri akutných situáciách a inak deštrukcii DNA a podobne. Ďalej rentgenové žiarenie, to myslím netreba sa k tomu pri tom pozastavovať. Vieme o tom, že rentgenové žiarenie je opäť veľmi nebezpečné z dôvodu možných karcinogénnych až mutagénnych účinkov. Koniec koncov v slnečnom žiarení sa rentgenové žiarenie vyskytuje v malej zložke, je vychytávané magnetosférou, čiže k povrchu Zeme ani neprichádza. No a následne samozrejme UV žiarenie, ktoré preniká, i keď mu zabraňuje, to je vo väčšej miere prenikaniu k povrchu Zeme, zabraňuje ozonosféra v stratosfére, čiže ozonová vrstva. No a následne ide viditeľné spektrum alebo slnečné svetlo a následne na to pokračuje plynulo infračervená zložka alebo teda infračervené alebo tepelné žiarenie. Takže ako som povedal, receptorom žiarenia sú koža a oko. Toto sú dva receptory, ktoré sa uplatňujú v súvislosti s účinkami žiarenia na zdravý ľudský organizmus. Aké sú účinky ultrafialového žiarenia? No v prvom rade ultrafialové žiarenie vzhľadom k svojim špecifikám, to znamená vysokej frekvencii, ale malej vlnovej dĺžke, má zároveň aj malú prenikavosť. Absorbuje sa už v rohovitej vrchnej vrstve kože, takže nepreniká do hlbokých vrstiev. Z jeho negatívnych účinkov samozrejme má fotodeštrukčné účinky fotochemickej povahy. To znamená, že tá expozícia v prípade zasiahnutia oka spôsobuje v podstate zápaly oka. V
prípade kože alebo silnej expozície na koži spôsobuje samozrejme začervenanie, to sú tie spáleniny po veľmi dlhých alebo po expozícii slnku počas leta v tých najhorších hodinách, čiže v tých obedných hodinách, kedy je slnko najvyššie, a zároveň pri v podstate dlhodobej expozícii spôsobuje aj karcinom kože. No zároveň na druhú stranu má virucídne a baktericídne účinky. To znamená, že v podstate nakoľko negatívne pôsobí aj pri na ľudské zdravie, či už z dôvodu toho, že spôsobuje mutácie buniek kože, a to vedie pri dlhodobej expozícii k vzniku karcinómu, tak rovnaké sa uplatňuje aj vo vzťahu k mikroorganizmom, škodlivým mikroorganizmom a takisto aj k vírusom. Preto má virucídne a baktericídne účinky. Na tomto mieste treba povedať, že, a to je v súvislosti so súčasnou situáciou pandémie covidu, a teda vraciam sa k prvej vlne. Zatiaľ to teda nie je potvrdené, nie je to vedecky potvrdené, nič menej špekuluje sa o tom, že práve aj nízky počet prípadov, ktorý sa objavil, ktorý sa vyskytol na jar na Slovensku, súvisí s veľmi výrazným a veľmi silnou odchýlkou, pozitívnou odchýlkou ultrafialového žiarenia v mesiaci apríl a máj. Je to veľmi zaujímavé, pokúsim sa vám to dať aj do linku. Je o tom správa na Slovenskom hydrometeorologickom ústave, že veľmi zaujímavé, že práve v mesiaci apríl až začiatok mája 2020 bola odchýlka UV žiarenia veľmi významná. To znamená, prenikalo väčšie množstvo ultrafialového žiarenia oproti normálnej situácii na povrch Zeme, a špekuluje sa, že práve to má niečo dočinenia s nízkym výskytom tohto ochorenia, vzhľadom k tomu, že UV žiarenie v podstate likviduje tieto či už mikróby, alebo v tomto prípade vírusy samozrejme, vo vzduší, a to tak, že ich v podstate likviduje. Čiže má veľmi dobré virucídne a baktericídne účinky. Ďalšou výhodou je, že sa veľmi významne podieľa na tvorbe vitamínu D. No ale keďže máme aj tie deštruktívne účinky fotochemickej povahy, tak je potrebné povedať, že ultrafialové žiarenie je potrebné, alebo teda, že uplatňuje sa, má svoje pozitívne účinky na zdravie človeka, ale musí sa to robiť s rozumom. To znamená, tie príkazy alebo odporúčania lekárov, ako nevystavovať sa priamému slnečnému žiareniu počas obedných hodín, to znamená od tej 12. do 3. hodiny v lete a podobne, treba brať na zreteľ, nakoľko aj v tých neskorších poobednejších hodinách, i keď už slnko nie je tak vysoko, naďalej preniká ultrafialové žiarenie, jeho ale menšie množstvo, je o špecifických vlnových dĺžkach, ktoré sa podieľajú na tvorbe vitamínu D, no nie je už tak vysoké riziko toho, že vám poškodí v podstate kožu, respektíve, že by dochádzalo k poškodeniam, ktoré by mohli viesť k vzniku karcinómu kože. Takže ako tu píšem, UV žiarenie je skutočne potrebné, ale s rozumom. Veľmi zaujímavým ešte aspektom, ktorý treba spomenúť, on súvisí vo všeobecnosti so žiarením, ale tu v tomto prípade aj s UV žiarením, je účinok špecifického zákrytu, vegetačného zákrytu na prenikanie ultrafialového žiarenia týmto zákrytom. Myslím tým, že vegetácia, najmä urbánna vegetácia, čiže vegetácia urbanizovaného prostredia, mestské parky, aleje a podobné veci, zabraňujú prenikaniu ultrafialového žiarenia na povrch človeka a zároveň samozrejme svojím schľadzovacím účinkom ochladzujú prostredie.
Takže je tam dvojitý efekt. Ešte pochopiteľne, ako si povieme, pri viditeľnom svetle majú ešte aj svoj dosah na psychiku človeka, na v podstate psychickú pohodu. To znamená, toto sú všetko aspekty, ktoré treba brať opäť na zreteľ v situáciách, kedy plánujete, alebo teda budete plánovať, alebo budete rozhodovať o, dajme tomu, odstraňovaní vegetácie, respektíve budete mať právo rozhodnúť o umiestnení vegetácie v urbanizovanom prostredí. To znamená, stromy a urbánna vegetácia má veľmi významný dosah na to, aby sa znižovala expozícia ľudí voči ultrafialovému žiareniu, priamému ultrafialovému žiareniu a zároveň sa znižuje teplota prostredia. Na to treba myslieť, teda, keď niekto k vám príde, keď budete pracovať v budúcnosti na úradoch a na úsekoch životného prostredia, dajme tomu na mestách a podobne, so žiadosťou výrub. Treba posudzovať tento efekt, alebo teda tento súbor efektov, bioklimatických efektov na verejné zdravie. Mať na zreteli teda aj tento aspekt humánnej bioklimatológie. Viditeľné svetlo. Z 50% je samozrejme odrážané. To je aj dôsledok, že teraz vidíme farby a tak ďalej. Ak si spomeniete na meteorológii, tak som hovoril, že farba neexistuje, že to je náš vnem a tak ďalej a vnímame ho z dôvodu toho, že dochádza k odrazu nejakej časti svetla, viditeľného svetla z konkrétnych povrchov a tie samozrejme menia vlnové dĺžky a my ich vnímame ako svetlo a farbu. Dobre. Čiže z 50% je odrážané naspäť do prostredia. A zároveň aj z 50% je odrážané z povrchu kože. Viditeľné svetlo preniká do väčších hĺbok kože a zároveň má jednu vlastnosť, že ohrieva podkožné vrstvy. Viditeľné, čiže slnečné žiarenie. Čo je však veľmi dôležité, je, že u človeka spôsobuje alebo účinkuje na človeka viditeľné svetlo tak, že spôsobuje fotoperiodizmus, ktorý vedie k hormonálnym a biochemickým dejom. Takže v podstate na dennej báze sa vám strieda alebo sa vám aktivuje a inaktivujú hormonálne a biochemické deje v organizme, ktoré sú potrebné na prežívanie organizmu a súvisia práve s viditeľným svetlom. To vedie k tomu, že je potrebné aj v prostredí pracovnom mať dostatočný prísun vonkajšieho svetla, nakoľko keď človek je dlhodobo exponovaný, alebo teda naopak, trpí nedostatkom viditeľného svetla v pracovnom prostredí, ktorom častokrát trávime dlhé hodiny počas dňa. Čiže keď to naščítame, je to veľká časť nášho života, tak to môže viesť aj k hormonálnym a biochemickým zmenám. Pretože je narušený fotoperiodizmus, nakoľko oko ako receptor reaguje na viditeľné svetlo. A tým pôsobí na vylučovanie hormónov a podobne. Pozor, nezanedbateľný vplyv viditeľného svetla je dokázaný na duševné zdravie a pohodu. Toto v podstate istým spôsobom funguje jednak v tom predchádzajúcom príklade s tým fotoperiodizmom. To je, teda dôsledky sú hormonálne alebo biochemické. V tomto prípade sú to duševné, alebo teda dôsledky na duševné zdravie. V podstate vy potrebujete dostatočný príjem, dostatočné množstvo viditeľného svetla, slnečného svetla na to, aby ste sa udržiavali v psychickej a duševnej pohode. Opäť vraciam sa k tomu, že preto je potrebné, v tomto prípade hovoríme o pracovnom prostredí alebo životnom prostredí človeka v obytných alebo pracovných priestoroch, je potrebné dodržiavať hygienické normy na veľkosti okien a podobné, alebo dajme tomu svetlovody, čiže zariadenia, ktoré prevádzajú viditeľné svetlo priamo do prostredia, v ktorom nemôže byť z nejakých technických dôvodov zriadené okno. Je potrebné na to
brať zreteľ, nie je to len nejaký výmysel, nakoľko to má svoje dosahy na duševné zdravie a zároveň aj na teda v podstate hormonálnu rovnováhu organizmu. O tom, že to je skutočne pravda, hovoria štúdie, ktoré dokazujú, že v severských krajinách aj navzdory tomu, že teraz hovorím o škandinávskych krajinách, Nórsko, Švédsko, Fínsko, v ktorých je dostatok ekonomických statkov, nie je problém, že by boli chudobné tieto krajiny alebo niečo podobné, dochádza veľmi, a ešte do toho patrí aj Island, čiže krajiny, kde máme kde máme v podstate polárny deň, polárnu noc, dlhodobý nedostatok viditeľného svetla počas zimného obdobia, kedy slnko v podstate nevychádza nad obzor. Dochádza tam veľmi často k duševným poruchám, ktoré vedú až k samovraždám. A to práve súvisí s nedostatkom viditeľného svetla a dôsledkom v duševnom zdraví a spôsobe prežívania. Možno, že aj to je ten dôvod, prečo sa vraví, že niekto pije ako Dán. Ale to je len taký samozrejme vtípek, o tom veľa neviem. Alebo teda ďalší príklad, že viditeľné svetlo má nezanedbateľný vplyv na duševné zdravie, hovoria aj odvetvové normy, ktoré určujú vegetačné zásahy alebo vegetačné úpravy v sanatóriách a liečebných ústavoch. Napríklad ihličnaté stromy, husté ihličnaté stromy alebo druhy hustých ihličnatých drevín, ako napríklad Picea abies, smrek obyčajný, sa neodporúčajú vysádzať v parkoch sanatórií, ktoré sú určené pre liečenie duševných porúch. A to práve kvôli tomu, pretože cez tieto stromy, cez koruny týchto stromov sa do toho prirodzeného prostredia sanatória do okolia, to znamená do tých oblastí, kde má dochádzať k prechádzkám a podobným aktivitám vonku, nepreniká dostatočné množstvo viditeľného svetla vzhľadom k hustej korune, ktorá zabraňuje prenikaniu tohoto svetla. A má to svoje dôsledky alebo nepriaznivé dôsledky v terapii týchto chorôb v tomto prostredí. To hovoríme o odvetvových normách platných v Slovenskej republike. Tým chcem len ilustrovať, že skutočne to viditeľné svetlo má nezanedbateľný vplyv na duševné zdravie a zároveň tým chcem povedať, že aj tieto aspekty treba brať do úvahy v prípade plánovania, rozvrhovania, údržby, prípadne likvidácie alebo obmeny verejnej zelene a nebodaj zelene v okolí liečebných ústavov, nemocníc, polikliník, škôlok a podobne. Čiže vidíte, že humánna bioklimatológia so svojimi účinkami, alebo teda humánna bioklimatológia a ich dôsledky na ľudské zdravie a v podstate zdravotnú pohodu alebo zdravotný stav má čo dočinenia aj s environmentálnym inžinierstvom a konkrétne s inžinierstvom životného prostredia, čiže s plánovaním výsadby, s plánovaním umiestňovania stavieb v prostredí a podobne. Všetky tieto aspekty majú byť teda implicitne zahrnuté pri plánovacích aktivitách v krajine. Dobre, takže to sú účinky viditeľného svetla na zdravie človeka. No a pozrieme si ešte tú najdlhšiu vlnovú dĺžku, to znamená infračervené alebo tepelné žiarenie a jeho účinky. Poznáte to, určite ste sa s tým stretli, že je tzv. Infralampa alebo niečo podobné, ktoré sa používajú nie iba v takom akože domácom prostredí, ale skutočne je to využívané aj pri napríklad terapii v liečebniach dlhodobo chorých, pri liečení dekubitov, preležanín. Pretože infračervené tepelné žiarenie má dokázateľné protizápalové účinky.
lieči zápaly. Určite ste možno aj počuli, možno od rodičov, o horskom slnku takzvanom. Tam síce to bolo zariadenie, ktoré sa predávalo za socializmu, môžete sa ich na to spýtať. A horské slnko, to boli v podstate výbojky. Jedna bola UV výbojka, tá práve mala akože vytvárať to UV žiarenie, ktorým dochádzalo k tým pozitívnym, čiže tvorbe vitamínu D, ale bolo to veľmi náchylné na to, alebo musel človek vedieť, čo robí, pretože mohol spôsobiť aj poškodenie zdravia. No zároveň v tom tzv. Horskom slnku, alebo v tej socialistickej biolampe bola aj žiarovka, ktorá emitovala infračervené žiarenie. A to práve kvôli tomu, pretože sa tým liečili zápaly, liečili sa tým opuchy, liečili sa tým napríklad týmto teplom pooperačné rany, ale aj liečia sa aj v súčasnosti, tak ako som povedal, uplatňuje sa to normálne v humánnej medicíne, v nemocniciach, v liečebniach dlhodobo chorých ľudí a podobne, LDN-kách. Taktiež napríklad po vytrhnutí zubu veľmi často ľudia využívajú infračervené žiarenie práve kvôli tomu, že to má protizápalové účinky. Čiže má skutočne liečivé účinky. Zároveň treba povedať, že keďže je to tepelné žiarenie, nevydržíte ho veľa. To je aj výhoda. Infračervené žiarenie vám málo kedy môže spôsobiť trvalé poškodenie zdravia, ku ktorému by mohlo dôjsť, nakoľko dochádza k prenikaniu do hlbších vrstiev. Toto žiarenie preniká do hlbších vrstiev pod kožu a pri dlhodobej expozícii by mohlo dôjsť k poškodeniu zdravia, no nedôjde, pretože ten tepelný účinok spôsobí, že vy jednoducho nevydržíte to teplo. Čiže ustúpite od toho zdroja. A to je tá výhoda. To je tá výhoda, ktorá vlastne zabráni úplne prirodzene, behaviorálne tomu, aby došlo k poškodeniu zdravia. Na rozdiel od ultrafialového žiarenia, ktoré necítite, preto vydržíte mu byť exponovaný a spôsobí vám napríklad, dajme tomu, buď zápal kože, alebo teda spálenie kože, v extrémnych prípadoch aj rakovinové bujnenie v koži. Zároveň má infračervené žiarenie aj analgetický účinok a spazmolytický účinok. No to je dokázané, to taktiež súvisí s tým, prečo si to ľudia dávajú pri liečbe pooperačných rán alebo dajme tomu po vytrhnutí zubov. Pretože ten analgetický účinok je veľmi silný. Čo je veľmi zaujímavé, je ten spazmolytický účinok. To znamená, má v podstate účinok na činnosť, dajme tomu, vnútorných orgánov, na činnosť čriev a podobne. Spôsobuje rozšírenie vlásočníc, čiže má veľmi dobrý účinok aj pokiaľ má niekto problémy s jemnými cievami, čiže sa mu neprekrvujú sa mu ruky, má ich chladné a podobne. Toto infračervené žiarenie spôsobuje, že sa tie vlásočnice sa v podstate rozšíria a tým pádom dochádza k prekrveniu aj inak v podstate chladných organizmov. Čiže ak má niekto chladné nohy, chladné ruky alebo má s týmto problém, tak skutočne infračervené žiarenie mu v tom pomôže, nakoľko dochádza biochemickým spôsobom alebo teda fotochemickým spôsobom k rozšíreniu alebo aktivácii rozširovania vlásočníc. Má tepelný účinok, to je logické, lebo je to infračervené alebo tepelné žiarenie a zároveň aktivuje potné žľazy. Takže aj to je ďalšia výhoda, že pokiaľ človek potrebuje v podstate detoxikovať kožu alebo organizmus zvýšeným potením, tak sa to aktivuje práve týmto infračerveným žiarením, ktoré je prítomné samozrejme v bežnom žiarení vo vonkajšom prostredí, v prírodnom prostredí, pretože ako vieme, infračervené žiarenie vychádza zo Zeme. Slnečné žiarenie, viditeľné svetlo, ohrieva povrchové vrstvy Zeme a tam dochádza k premene viditeľnej časti bilancie žiarenia na infračervenú. Takže je prirodzene prítomná vo vonkajšom prostredí a má tieto liečivé účinky. Ale vravím, využíva sa toto svetlo aj z umelých zdrojov priamo na tieto liečebné
liečebné metódy. Koniec koncov tá aktivácia potných žľaz a infračervené žiarenie, keď si to dáte dohromady, tak prídete na to, prečo sa robia tzv. Infrasauny. To sú presne sauny, v ktorých teda nemáte zdroj tepla v podobe tých prehriatých kameňov, na ktoré sa kvapká voda, ale máte tam len infračervený žiarič, ktorý práve pôsobením infračerveného žiarenia má protizápalové účinky, analgetický účinok, tepelný, rozširovanie vlásočníc a zároveň aktivuje potné žľazy a tým pádom dochádza k podstate vylučovaniu nežiaducich látok z tela prostredníctvom potu. Takže vidíte, že toto infračervené žiarenie má skutočne mnohoraké liečivé účinky. Dobre, teraz sa ešte pristavíme pri tých extrémnych poveternostných situáciách. My hlavne budeme teda hovoriť o troch, a síce o vlnách horúčav, alebo tzv. Z angličtiny heat waves, o dusne, alebo o chladnom a mrazivom počasí. Vieme, že z dôvodu klimatických zmien, ktoré v súčasnosti prebiehajú a sú nesporné, dochádza čoraz väčšej frekvencii vzniku tzv. Vln horúčav. Ako ste zachytili, my sme toto leto mali relatívne v strednej Európe by som povedal také normálne, ale napríklad západná a severozápadná Európa čelila veľmi silným vplyvom alebo veľmi silným dopadom vln horúčav, ktoré spôsobili prehriatie v podstate najmä silne urbanizovaného prostredia veľkých miest na západe Európy. Hovoríme o Paríži, hovoríme paradoxne o Londýne, ktorý nemá s týmito situáciami doteraz veľkú skúsenosť. A hovoríme taktiež o Bruseli a v podstate o veľkých metropolách západnej a severozápadnej Európy. No, keď si spomenieme na rok 2003, vy si na to moc nespomeniete, my si už na to tak nejak profesne spomíname, tak to bolo veľmi významné, jedno veľmi významné, ale nepriaznivo významné letné obdobie, charakteristické výskytom veľmi silných vln horúčav, ktoré sa prehnali celou Európou a spôsobili mnohé úmrtia v dôsledku prehriatia organizmu a poškodenia zdravia z dôvodu extrémne vysokej teploty vzduchu. Taktiež treba povedať, že aj rok 2015, na ktorý si už môžete viacerí z vás spomenúť, bol charakteristický veľmi výraznými vlnami horúčav, ktoré sa opakovali pravidelne a v podstate medzi týmito vlnami horúčav, to hovoríme o situácii zo Slovenska, sa vyskytlo len niekoľko situácií, niekoľko dní s relatívne chladnejším počasím, počas ktorého došlo k ochladeniu z dôvodu prenikania chladnejšieho vzduchu a ochladenia z dôvodu konvektívnych zrážok, ale inak ten rok 2015 bol veľmi typickým rokom s vpádom asi 7 alebo 8 vln horúčav, ktoré spôsobovali opäť kolaps mnohých ľudí na Slovensku. Bolo zaznamenané väčšie množstvo úmrtí v súvislosti s prehriatím organizmu a podobne. No a keď to dáme do súvislosti s prebiehajúcou klimatickou zmenou, tak treba sa pozrieť na tieto prípady, ako rok 2003, ako rok 2015 na Slovensku, ako rok 2012 koniec koncov, ako minulý rok, alebo teda a toto leto v západnej Európe, pretože to sú príklady, ako bude vyzerať čoraz častejšie priebeh leta v silne urbanizovanom prostredí veľkých európskych, ale aj tu kľudne, ale tak hovoríme o Európe, veľkých európskych aglomerácií. Je teda veľmi potrebné sa na tieto situácie pozrieť nielen z pohľadu samotnej mortality ľudí,
v dôsledku prehriatia organizmu, ktoré je často zapričinené jednak meteorologickými faktormi, ktoré sa ale veľmi silno uplatňujú práve v nevhodne urbanizovanom prostredí, ale práve ako obrázok a načrtnutie možnosti riešenia tohto problému v súvislosti s plánovaním, územným plánovaním, jednak na jednej strane a jednak s ochranou urbánnej vegetácie, ale taktiež aj s rozširovaním a ochranou alebo udržiavaním lesoparkov, parkových zón a podobných súvislých vegetačných sústav v podstate v okolí týchto silne urbanizovaných miest. No, nebudeme hovoriť len o vlnách horúčav a o dusne, ale pozrieme si aj nejaké účinky chladného a mrazivého počasia na ľudský organizmus. Takže prejdeme na tie vlny horúčav. Tak vybral som tu konkrétne, aby sme teda hovorili vedecky, aby to nebol pocit, alebo aby ste nenadobudli pocit, že to sú len moje nejaké domnienky. Tak vybral som článok, ktorý pojednáva o dopadoch horúcich vln na mortalitu v 9 európskych mestách. Je to práve tá situácia z roku 2003. Keď si všimnete, mortalita alebo zvýšenie percenta mortality mimo roku 2003 je zobrazené na tom grafe tými boxplotmi s tými terčíkmi, čiernymi kruhovými terčíkmi. Keď si ale vezmete situáciu z roku 2003, ktorá je na tomto grafe signalizovaná ako, to je na osi Y, ako increasing daily mortality, to znamená zvýšenie dennej úmrtnosti v percentách oproti normálu, tak si všimnite, že ten rok 2003 výrazne prevyšuje úmrtnosť oproti ostatným rokom v súvislosti s vpádom horúcich vln. To znamená, že hovoríme o úmrtnosti alebo o zvýšení úmrtnosti na následky poškodenia zdravia v súvislosti s horúcimi vlnami vždy, ale zatiaľ čo tie krúžky hovoria o zvýšení percenta mortality v podstate ako keby v dlhodobom období, tak tie štvorčeky hovoria o tom, ako výrazne sa odlišoval ten rok 2003. Čiže pozrime sa najprv na tie krúžky. Keď si pozriete, v Aténách sa v podstate zvýši mortalita pri situáciách horúcich vln o 20%. V Barcelone približne nezaznamenáme žiadnu zmenu, pretože oni sú zvyknutí v podstate na tieto horúce vlny. Je to skrátka, ako keby je tá populácia na to aklimatizovaná, to znamená, nie je tam väčší problém. Čo sa týka Londýna, tam sa príliš nezvýši tá mortalita, pretože horúce vlny v Londýne sa prakticky ani nevyskytujú. Je to málo kedy, je to skutočne jav, ktorý sa vyskytne ojedinelo, a keď sa vyskytne ojedinelo, netrvá zvyčajne veľmi dlho, pretože Londýn je už relatívne na sever a tie vpády horúceho vzduchu nie sú tak časté. Keď si vezmete Miláno, tak áno, tam je vidieť, že tam dochádza k zvýšeniu mortality počas horúcich vln o 30% oproti normálu. Mníchov takisto, keďže vieme, že kde je lokalizovaný Mníchov, k tým dopadom alebo k tomu prenikaniu horúceho vzduchu, k tým horúcim vlnám nedochádza tak často, to znamená mortalita sa zvyšuje len málo. Podobne ako v Paríži, tam v podstate takisto aklimatizácia na tieto horúce vlny je relatívne dobrá, takže za normálne okolnosti sa nezvyšuje mortalita. Rím, tam áno, a takisto aj Valencia, tam je zase vysoká aklimatizácia na tieto
podnebné podmienky. Horúce vlny sú tam teda pomerne bežným javom, preto nedochádza k zvýšenej, za normálnych okolností zvýšenej mortalite. No keď si porovnáte ale tie štvorčeky, tak vidíme, že tá situácia je v niektorých prípadoch veľmi výrazná. Vezmite si, že Barcelona, ktorá podobne ako Valencia, sú v podstate v oblastiach, kde sú ľudia zvyknutí na horúce vlny. Napokon je tam aj stredomorská klíma, zároveň oceánska, veľmi často býva aj dusno a tak ďalej, takže tá aklimatizácia je významná. Tak práve počas toho roku 2003 sa zvýšila až na 40% mortalita. To znamená, o 40% ľudí zomrelo viac, ako za normálnych okolností v danom čase na danom území ľudí zomiera. Vidíme, že je to významné číslo. V Londýne nad 40%, pretože tí ľudia nie sú vôbec aklimatizovaní. Vezmite si Miláno, teda talianske mesto. Oproti normálu sa počas roku 2003, počas tých vln horúčav, zvýšila mortalita niekde na úroveň až 50%. A keď si vezmete situáciu v Paríži, tak to je extrémny náraz. Tam sme zaznamenali niekde okolo 110% náraz úmrtnosti oproti normálnemu obdobiu. Že to sú veľmi významné účinky, teda sú viditeľné veľmi významné účinky vpádu horúcich vln na prežívanie ľudí v danom prostredí. No a tým pádom to vedie aj k tlaku na zdravotnícky systém. No a samozrejme to sú ekonomické škody, pretože to sú častokrát živitelia rodín. Nepatria tam teda nutne iba starí ľudia, i keď určite je predpoklad, že väčšmi postihujú tieto horúce vlny starších a chronických chorých ľudí, no nie je to pravidlo. Rím k zvýšeniu došlo, ale nie tak výraznému oproti ostatným vlnám, a Valencia takisto, vidíte, primorská klíma, v podstate stredomorská, prostredie, ľudia navyknutí na horúce vlny a vysoký obsah vodných pár vo vzduši, aj tak došlo pomerne značnému nárastu úmrtnosti oproti normálnemu obdobiu. Tento obrázok signalizuje, že skutočne účinky, ktoré boli popísané na predchádzajúcom slajde na ľudské zdravie z pohľadu vpádov horúcich vln, majú veľmi zásadný účinok na prežívanie človeka, alebo na jednak, toto síce už nie je pohoda, toto je v podstate na zdravie človeka, alebo teda populácie, najmä v mestskej aglomerácii alebo mestských aglomeráciách. Čo nás vedie opätovne k tomu, že je potrebné počítať s tým, že s prebiehajúcou klimatickou zmenou, o čom sme častokrát diskutovali na hodinách meteorológie a klimatológie, budú tieto účinky čoraz významnejšie a preto je potrebné zamerať sa pri plánovaní miest, obcí a ich zón na to, aby sme znižovali negatívne účinky žiarenia, slnečného žiarenia, tepelného žiarenia, ale taktiež aj prúdenia vzduchu, relatívnej vlhkosti a teploty na toto prostredie. A to práve dokážeme robiť efektívnym narábaním so zeleňou, s plánovaním vodných zdrojov v urbanizovanom prostredí, s využívaním dažďovej vody a tak ďalej. Toto všetko je treba mať na zreteli pri týchto aktivitách. Tu si ukážeme, že nielen náhle, alebo teda prudké následky týchto horúcich vln v podobe infarktov, srdcových alebo zastavenia srdca, alebo mozgových porážok a podobne. Teda nielen tieto náhle dosahy týchto horúcich vln, ale taktiež aj dlhodobé poškodenie zdravia sa uplatňuje počas pádov týchto horúcich vln do tohto prostredia. Na tomto vedeckom článku, ktorý si môžete kľudne dohľadať, preto som tam dal aj uvedenú citáciu, sa robil výskum, aké sú dôsledky, alebo aký je dlhodobý dôsledok v podstate účinku kolapsu človeka, alebo teda aký je dlhodobý
z dlhodobého hľadiska účinok alebo dôsledok kolapsu z tepla na prežívanie ľudí alebo daných jedincov z dlhodobého hľadiska. Všimnime si ten graf naľavo, čiže tam máte popísanú dvojročné prežívanie alebo krivka dvojročného prežívania na príklade 83 pacientov, ktorí skolabovali z tepla. To je 95% pravdepodobnosť, to nás v tejto chvíli nezaujíma. Všimnite si prosím vás tú prostrednú krivku. Čiže tam máte na osi Y vyvedené survival probability. To znamená pravdepodobnosť prežitia toho samotného toho kolapsu z tepla. Čiže vidíme, že na týchto 83 pacientoch, do detailov ak chcete, musíte si preštudovať samotný článok, bolo prežitie, dajme tomu 700 dní po tom, čo skolabovali na teplo na úrovni 30%. Čo to znamená? Že tieto kolapsy z tepla, ktoré sú spôsobené vpádmi horúceho vzduchu, sú tak významné alebo tak významne poškodzujú zdravie, že k prežitiu, dlhšiemu prežitiu viac ako 700 dní počas, alebo teda po výskyte tohto kolapsu dochádza iba v prípade 30% týchto pacientov. To znamená, 30% pacientov potom, čo má kolaps z tepla, prežije viac ako 700 dní. Týmto dokumentujú uvedení autori, že dôsledok kolapsu z tepla na ľudský organizmus je tak významný, že v podstate natrvalo poškodí procesy alebo nejaké biochemické aktivity a tak ďalej v organizme a čo vedie k takto nízkej úrovni prežívania z dlhodobého pohľadu. Je to potrebné mať na mysli opäť v súvislosti s klimatickou zmenou a ochranou v podstate ochranou prírody, ochranou verejnej zelene a podobne. Dobre. No a samozrejme tieto dlhodobé zmeny vybraných charakteristík nadmerného tepelného stresu v lete sú samozrejme dokumentovateľné aj na Slovensku. Nie je to, že my by sme sa držali niekde bokom, alebo že to nie je pravda, alebo že to teda je iba to sa deje iba niekde v Miláne, v Ríme a podobne. To je len ako ukážka, čiže vidíte na tých grafoch, že v podstate počet horúcich dní neustále rastie kontinuálne, neustále narastá maximálna dĺžka trvania horúceho obdobia. Čiže tie problémy, ktoré sme zaznamenali, alebo teda ktoré boli na týchto vedeckých článkoch popísané v roku 2003, sa týkajú aj prostredia na Slovensku a ako vidíte, nie je to len otázka aglomerácií, že by sme zobrali len Bratislavu, ale vidíte, že je to merateľné a zaznamenané aj v mestečkách ako Hurbanovo, Sliač, Košice. No Košice už nie sú mestečko, to už je mesto, ale skrátka, že je to celoslovenský trend, na ktorý sa treba pripraviť a ktorý treba z pohľadu humánnej bioklimatológie brať do úvahy. Ešte raz sa opakujem, práve pri tom plánovaní krajiny, plánovaní miest a ochrany lesov, ochrany parkov, lesoparkových zón a ich zveľaďovania. Povieme si len v rýchlosti ešte na záver, čo sú to teda meteorotropné choroby. Tak to sú ochorenia alebo choroby, na ktorého vzniku, alebo teda ochorenie, na ktorého vzniku alebo priebehu sa podieľajú nejakým spôsobom jednak konkrétne meteorologické činitele alebo atmosférické deje alebo kombinácia jednotlivých meteorologických prvkov, respektíve ich účinkov. Zväčša to bývajú bolesti pooperačných rán, zhoršenie fantómových bolestí, malátnosť, nechutenstvo, depresie, poruchy spánku, agresivita, ako bolo popísané v prípade fénovej choroby, podráždenosť, nervozita, ale aj už spomenutý infarkt myokardu, mozgová mŕtvica, pľúcne embolie a podobne. Prosím, toto nie je výber z nejakého
ako z nejakého výber niekde z nejakého časopisu. Toto je priamo z literatúry, odbornej lekárskej literatúry, ako som povedal, z odbornej literatúry profesora Kolesára, humanná bioklimatológia, klimaterapia. Čiže priamo lekárska veda berie na zreteľ účinky poveternostných javov na výskyt meteorotropných chorôb a konkrétne napríklad tých závažných, ktoré môžu spôsobiť náhlu smrť, ako je infarkt myokardu alebo mozgová mŕtvica a pľúcne embolie. Čo je ale paradox, patria sem aj infekčné ochorenia. Ako? No je to spôsobené tým, že je dokázané, ukážeme si zase na vedeckom článku, že infekčné ochorenia, respektíve infekčnosť ochorení je ovplyvňovaná vonkajším prostredím, a to najmä teplotou vzduchu, vlhkosťou vzduchu. Tieto dva parametre sa najväčšmi uplatňujú vo vzťahu k infekčnosti chorôb. Prečo tomu tak je? No napríklad aj preto, že prostredie, dajme tomu kľudne v kancelárii alebo hoci kde v obytných priestoroch a podobne, má nejakú relatívnu vlhkosť. Vieme, že kvapôčková infekcia sa šíri, dajme tomu, práve aerosolom, čo sú veľmi malé kvapôčky a tak ďalej. Pri vysokých vlhkostiach vzduchu tieto kvapôčky nevysychajú rýchlo, pretože aerosol sú veľmi malé kvapky vody, ktoré veľmi rýchlo reagujú na atmosférické podmienky alebo na tú mikrometeorológiu prostredia. Čiže pokiaľ je relatívna vlhkosť vysoká alebo vyššia, nedochádza k vysychaniu týchto kvapôčiek a vírusy, prípadne aj baktérie, ktoré sú obsiahnuté v týchto kvapôčkach, v podstate pomerne rýchlo padajú na zem. Nevznášajú sa dlhodobo v prostredí. Naopak, pri suchom prostredí, čomu zodpovedá relatívna vlhkosť prostredia pod 40%, dochádza k veľmi rýchlemu vyschnutiu týchto kvapôčiek a vírusy zostávajú v podstate v tom ovzduší a prúdia v ňom podobne ako kondenzačné jadrá. Čiže takisto ako sa vznáša prach, prachové častice, takisto sa vznášajú aj tie vírusy vo vzduchu a nedochádza v podstate k ich spadnutiu, keď to tak poviem, na zem. Toto je napríklad dôvod, prečo pri konkrétnych relatívnych vlhkostiach prostredí, alebo teda prečo sa odporúča aj v súvislosti so súčasnou situáciou udržiavať relatívnu vlhkosť vzduchu nad 40, optimálne nad 50% relatívnej vlhkosti vzduchu práve v súvislosti s týmto vysychaním kvapôčiek. Zároveň treba povedať, že to súvisí aj s tým, že pri nízkych relatívnych vlhkostiach vzduchu dochádza veľmi rýchlo k vyschnutiu sliznice nosohltanu. A takáto sliznica je podráždená a máte tendenciu skôr kašľať napríklad. Že jednoducho máte podráždený nosohltan. No a v takom prostredí tým pádom sa ľahšie šíria tieto choroby. Zároveň treba povedať, že v prípade chladného a vlhkého počasia je organizmus stresovaný, čo sme si ukázali na príklade úplne prvých slajdov, kde sme pojednávali o účinkoch tepla a vlhkosti na ľudský organizmus. A samozrejme podobne, tak ako je tomu u každého organizmu, či už rastlinného alebo živočíšneho, stresovaný organizmus, ktorému nie sú doplňané živiny, alebo ste v permanentnom strese, sa mu zníži v podstate obrany schopnosť, zníži sa mu imunita a tým pádom prípadné mikróby alebo vírusy na ňo rýchlejšie pôsobia a vedie to k rýchlejšiemu alebo väčšej pravdepodobnosti tomu, že sa u toho daného človeka rozvinie choroba. Čiže toto je dôvod, prečo sa napríklad medzi meteorotropné choroby radí aj chrípka, aj ako meteorotropné v tom zmysle, že majú na ich rozvoj, infekčnosť a podobne, majú vplyv aj počasie, respektíve konkrétny priebeh meteorologických prvkov. To je teda chrípka, ale aj ten v súčasnosti COVID-19.
Tu si ukážeme, že skutočne toto sú úplne najnovšie články. Keď si pozriete, hovoríme o septembri 2020 a je to článok z renomovaného časopisu vedeckého, ktorý popisuje vzťah medzi priebehom biometeorologických veličín, alebo teda veličín počasia a predpovedaním alebo pravdepodobnosťou výskytu úmrtnosti na COVID-19. Samozrejme, toto boli analytické dáta, pretože v súčasnosti nemáme ešte žiaľ, budeme tie dáta mať, ale nemáme ešte v súčasnosti dostatok overených vedeckých dát, pretože ten COVID-19 je tu s nami viac menej ešte nie ani, už to môže byť rok. Skôr nie, takže v podstate teraz prebieha veľmi búrlivý výskum tejto choroby. Tak sa pozrime na obrázok vľavo. Ten obrázok vľavo hovorí o tom, aký je vplyv, alebo aká je dôležitosť ktorých meteorologických prvkov na výskyt COVID-19. Tak vidíte, prvý samostatne stojaci je najsilnejší teplota vzduchu. Potom je počet slnečných hodín, potom je vlhkosť, až potom je rýchlosť prúdenia vzduchu a v podstate to nám v tomto prípade stačí. Čiže prečo teplota vzduchu? Lebo sme si povedali, pri vyšších teplotách je pravdepodobnosť šírenia toho vírusu nižšia, jednak z dôvodu obrany schopnosti a mnohých ďalších vecí. Slnečné hodiny, veľmi zaujímavý druhý faktor, a to práve súvisí s tým, že to keď je veľké množstvo slnečného svitu, je v ňom aj väčšie množstvo ultrafialového žiarenia, ktoré zabíja tieto vírusy a tým pádom tá infekčnosť je nižšia v prostredí. Samozrejme vlhkosť, lebo sme si povedali, ako to súvisí s vlhkosťou, a rýchlosť vetra, pretože keď máte vyššiu rýchlosť vetra, tak sa nám v podstate jednak rýchlejšie ten vzduch vymení a ten vírus v podstate môže sa to brať aj pozitívne, aj negatívne. Buď sa všade dostane, ale zároveň je rozptýlený, nie je koncentrovaný na jednom mieste. Takže vidíte, že tieto 3, alebo teda tieto 4 meteorologické prvky majú vplyv na v podstate šírenie infekcie COVID-19. A keď sa pozriete na pravý obrázok, tak vidíte, aká je dôležitosť na mortality rate, ako to povedať, na úmrtnosť v podstate na ten COVID. Takže tam máme v podstate to isté, len wind speed, štvrtý faktor je veľmi nízky. To znamená, v konečnom dôsledku na tom, aký bude priebeh úmrtnosti, sa podľa tohto článku uplatňuje teplota, počet slnečných hodín a humidity. Čo dokazuje, ak toto sú základné faktory, tak je to zásadne meteorotropná choroba, čiže jej výskyt, rozširovanie, infekčnosť a v podstate tým pádom aj mortality rate súvisí veľmi významne s bioklimatickými faktormi prostredia, čo je veľmi zaujímavé a veľmi dôležité o tom vedieť. Čiže vidíme najmä teplota vzduchu, počet slnečných hodín z dôvodu tých víruncídnych účinkov na COVID-19, z dôvodu prítomnosti UV žiarenia a relatívna vlhkosť, tak ako som vám povedal. Teplota vzduchu je preto najvyššia, pretože tá v zásade autokoreluje aj s počtom slnečných hodín, aj s počtom, alebo teda aj s vlhkosťou, nakoľko vlhkosť je riadená touto teplotou, ako sme si vysvetlili aj teraz na tých prvých slajdoch, ale ako sme si aj vysvetlili už na hodinách meteorológie a klimatológie v prvom ročníku o Magnusovom vzorci. No a tu ešte na dôvažok, alebo teda na doplnenie, nie na dôvažok, ukazujem aj článok z 10. júla 2020, kde je urobený, aby to teda nebolo také všetko jednoznačné, kde je urobená korelácia medzi počasím a pandémiou COVID-19 v Džakarte a vyžltil som vám z abstraktu iba jednu vetu, že zo všetkých komponentov alebo komponentov počasia alebo poveternosti iba teplota
alebo priemer teploty bol signifikantne korelovaný s pandémiou COVID-19. Áno, pretože tie ostatné môže tam byť autokorelácia a tak ďalej, čo však neznamená, že ten predchádzajúci článok nie je pravda, pretože je to overené, jednak peer review a tak ďalej. Ale hovorí to o tom, že konkrétne v Džakarte, alebo teda na pandémiu v tejto oblasti, v Indonézii, sa podielala teplota vzduchu, alebo teplota vzduchu mala najsignifikantnejší význam. Čo ale dokazuje, keď teraz vezmeme si obidva príklady, čo nám dokazuje to, že skutočne pandémia COVID-19 má veľmi veľa čo dočinenia s priebehom meteorologických prvkov v prostredí. Keď si teraz spravíte extrapoláciu s predpokladmi profesora Flegra z Karlovej univerzity v Prahe, ktorý hovorí, on je teda evolučný biológ a tvrdí, že teda pandémia síce môže mať vlnovitý priebeh, ale bude tu s nami až, to sú jeho slova, bude tu s nami až do marca, nejakým spôsobom, to ja si nedovolím povedať, akým, ja sa tejto problematike nerozumiem, ale hovorí, že má to súvisť práve s tým, že až v marci začne byť teplejšie a potom následne v apríli, máji začne prenikať väčšie množstvo ultrafialového žiarenia, u ktorého sa uplatní virucidnosť a tak ďalej. Takže až v podstate do marca budeme čeliť tejto pandémii. To sú teda jeho predpoklady. Tým sa nestaviam na jeho stranu, len hovorím, že na príklade týchto vedeckých článkov aj pojednania odborníkov z Karlovej univerzity možno dôvodne predpokladať, že skutočne výskyt týchto infekčných ochorení, ktoré sa šíria kvapôčkovou infekciou, majú veľmi významnú koreláciu s priebehom mikrometeorologických faktorov prostredia. Čiže, prosím vás pekne, vetrať a keď vyjde slnko, choďte hneď na slnko, aby ste aspoň skúsili trošku vitamínu D získať, čo sa vám asi už z dôvodu toho, že slnko je nízko nad obzorom a to prenikanie slnečného žiarenia tým pádom ide cez hrubšiu vrstvu atmosféry, čiže to ultrafialové žiarenie je veľmi slabé, nepodarí. Bolo by treba ísť na hory v zime, keby sa dalo zaližovať si, tam je toho ultrafialového žiarenia trošku viacej, no ale to vás potom môže stáť spálenú kožu. Dobre, ešte si pozrieme niečo o pracovnom prostredí a bioklíme, čiže tieto všetky faktory, jednak o meteorotropných chorobách, jednak o tom, aká je tepelná pohoda pri práci a podobne, sa zhrňujú v tzv. Pracovnom prostredí a bioklíme pracovného prostredia. Čiže platia také 3 základné zásady, že pokúšame sa v prvom rade prispôsobiť pracovné prostredie charakteru práce. Čo to znamená? Znamená to, že v prvom rade sa pokúšame prispôsobiť bioklímu pracovného prostredia charakteru práce, nie naopak. Čiže ak pracujeme v kancelárii, vieme, že pre tepelnú pohodu pri práci v kancelárii potrebujeme teplotu prostredia 22 stupňov, tak tomu sa dimenzujú patrične radiátory. Potrebujeme pre v podstate pracovné pohodlie dostatočné množstvo slnečného svetla, ktoré je vysvetlené samozrejme v odvetvových technických normách, o potrebe, koľko luxov potrebujete pri takej a takej práci, zabezpečuje sa to teda zväčšením okenných priestorov a podobne. Čiže vidíte, že v podstate už toto pracovné prostredie, alebo prečo vám to hovorím, je dôvod ten, že charakter práce musí byť zahrnutý a býva zahrnutý už počas plánovania nielen, ako som hovoril, územného plánovania, ale konkrétneho stavebného plánovania. Čiže preto sa budova pre administratívnu činnosť napríklad, alebo pre prevažne administratívnu činnosť projektuje takým spôsobom alebo nejakým spôsobom,
pre obytné účely, hotely alebo ubytovne, alebo byty a podobne iným spôsobom, pre školy inak, pre zdravotné zariadenia inak a tak ďalej. To všetko súvisí s pracovným prostredím a bioklímou, humánnou bioklímou, ktorá je zhrnutá v týchto odvetvových normách. Samozrejme, v prípade, že už máte nejaké pracovisko, tak sa pokúšate prispôsobiť to pracovné prostredie, nebudete prerábať kvôli tomu radiátor, ale zvýšite teplotu napríklad. Napríklad dáte lepšiu lampu, respektíve výbojku, alebo teda lampu, ktorá emituje svetlo, ktoré je typické, alebo ktoré má zloženie vlnových dĺžok také, aby čo najväčšej miere simulovalo prírodzené svetlo. Ak sa to napríklad ale nedá spraviť, tak sa prispôsobuje práca vlastnostiam prostredia. Čiže doteraz sme hovorili o prostredí, teda o pracovnom prostredí, čiže prispôsobujem kanceláriu charakteru práce. Prispôsobím teplotu, vlhkosť relatívnu, osvetlenie pracovného stola a podobne. Všetko vieme upraviť. Ak sa to nedá, pretože napríklad môžete pracovať vonku, tam už teda neprispôsobíte nič, tak musíte prispôsobiť tú prácu samotnú. Ako ju prispôsobím? No napríklad zvýšim počet smien pracovných v chladnom prostredí, v prašnom prostredí, pri silnej fyzickej záťaži a podobne, alebo a počas noci a tak. Alebo môžem spraviť, že skrátim pracovné smeny, alebo môžem zabezpečiť napríklad pre stavebných robotníkov, respektíve musím zabezpečiť pre stavebných robotníkov unimobunku s vykurovaním a teplou vodou, alebo teda a teplými nápojmi, alebo pre nich môžem zabezpečiť, keď sa nedá napríklad unimobunka, tak pre lesných robotníkov počas zimných prác, dajme tomu, umožním im založiť si oheň, aby sa pri ňom mohli zohriať, alebo zabezpečiť, dajme tomu, konkrétne keď hovoríme o práci v lese, dajme tomu, tak môžete zabezpečiť to, aby mali k dispozícii automobil, kde sa môžu ohriať a podobne. To je to prispôsobovanie práce pod prostrediu, vlastnostiam prostredia. Legislatívne podklady, ktoré toto kážu, čiže prispôsobovať pracovné prostredie vlastnostiam bioklímy, je samozrejme zákon o bezpečnosti a ochrane zdravia pri práci 124/2006 a taktiež zákon 355/2007 o podpore a rozvoji verejného zdravia, kde sa ukladajú povinnosti pitného režimu, tepelnej pohody a podobných záležitostí. Kto je za to zodpovedný, len aby ste vedeli, bezpečnostno-technická služba, čiže autorizovaný bezpečnostný technik alebo bezpečnostný technik, a zároveň pracovná zdravotná služba, ktorá sleduje faktory prostredia. Čiže tá najprv posúdi, či v danom prostredí je vôbec možno vykonávať uvedený druh práce alebo nie. Prečo to spomínam? Pretože mnohí z vás po skončení školy budete okrem činnosti environmentálneho inžiniera v podmienkach podnikov Slovenska tlačení aj do zabezpečovania bezpečnostno-technickej služby, čiže budete robiť bezpečáka často. Hovorím to kvôli tomu, pretože z fakulty ekológie mnohí moji kolegovia v súčasnosti pracujú práve týmto spôsobom, čiže majú na starosti environment, majú na starosti bezpečnostno-technickú službu, ešte dokonca PZS, PZS, a ešte zároveň aj ochranu pred požiarmi. Čiže preto vám to hovorím, že ten súvis medzi humánnou bioklimatológiou, pracovným prostredím, environmentalistikou a zároveň aj bezpečnosťou práce je veľmi úzky a často prelínajúci sa. Čiže preto som doplnil aj tento slajd, aby ste mali vedomosť o tom, že aj toto sú veci, ktoré sa musia v súvislosti s humánnou bioklimatológiou riešiť. Dobre? A ešte na záver, iba veľmi v rýchlosti, existuje samozrejme aj tzv. Pojem klimatoterapia. Čiže to je využívanie špecifík nejakej konkrétnej klímy na liečebné účinky. Aké sú metódy klimatoterapie? No jednak tréning termoadaptačných mechanizmov, to znamená
trénujem, jednak otužujem organizmus voči konkrétnemu faktoru, tak aby som aklimatizoval organizmus a tým pádom zlepšil jeho schopnosť v podstate, keď to tak poviem, prežiť alebo efektívne fungovať v nejakom konkrétnom prostredí. Potom je tam samozrejme hypnosenzibilizácia, zvýšenie imunity, zvyšujem imunitu samotným otužovaním a podobne. A zároveň veľmi zaujímavá metóda je prírodná oxygenoterapia, kedy sa využíva to, že v prírodnom prostredí je zväčša vyšší obsah kyslíku v prostredí a z dôvodu toho, že v prírodnom prostredí, kde je väčšie množstvo lesných porastov a podobne, sa tvorí väčšie množstvo kyslíka, ako sa ho spotrebúva a preto tam môže prebiehať klimatoterapia prirodzenou oxygenoterapiou. Z týchto dôvodov sa práve klimatoterapia vykonáva často v lesnom prostredí, kde sa uplatňujú priaznivé klimatické účinky ako tlmenie hluku, čiže v tom lese sa jednak tlmí hluk, takže pôsobí to na skľudnenie nervového systému, ochrana pred znečistením prostredia, keďže v tom lesnom prostredí sa v podstate aj hygiena prostredia je lepšia, takže máte aj samotný vzduch čistejší. V lese sú zároveň šetriace svetelné podmienky, to znamená, pokiaľ má niekto problém s tým, že má napríklad problém s migrénou, tak lesné prostredie na ňo vplýva prostredníctvom šetriacich svetelných podmienok, pretože v lese napríklad je nižšie množstvo slnečného žiarenia, čo za istých okolností práve môže mať klimatoterapeutický účinok. Zároveň v lese je aj nižšie množstvo ultrafialového žiarenia, ako som už povedal, že sa to uplatňuje aj pri plánovaní, územnom plánovaní lesoparkových zón a podobne. Zároveň, čo súvisí s samotným výkonom klimatoterapie, že intercepčná kapacita lesnej koruny v podstate spôsobuje aj ochranu pred zrážkami. Čiže v tom lesnom prostredí, pokiaľ sú zrážky do 3 mm, v podstate môžete ísť bez dážnika, čo vplýva na to, že môžete vykonávať klimatoterapiu aj za relatívne menej priaznivých poveternostných podmienok. No a samozrejme, keďže les má aj tepelno-izolačné vlastnosti, tak priaznivo ovplyvňuje okolité tepelné prostredie. Čiže to sú v podstate pozitívne účinky lesa na humánnu bioklimatológiu alebo na humánnu bioklímu alebo humánnu mikroklímu môžeme povedať. A to je dôvod, prečo sa častokrát práve klimatoterapia vyskytuje alebo realizuje v lesnom prostredí. Aké druhy klimatoterapie ale poznáme? Poznáme napríklad aeroterapiu, kde sa uplatňujú vzdušné kúpele. To znamená, ide o to, že mám špecifické jóny v ovzduší, mám vyšší obsah kyslíku, dajme tomu v lesnom prostredí. V prípade niektorých situácií môže byť aj vyššie množstvo ozónu, aj to sa uplatňuje istým spôsobom, samozrejme veľmi špecificky riadeným v klimatoterapii. Čiže to je tá aeroterapia, vdychovanie vzduchu. Helioterapia to sú slnečné kúpele, to znamená, tam sa riadi príjem slnečného žiarenia a špecifických druhov žiarenia samozrejme. Treba povedať, všetky tieto 4 druhy žiarenia majú byť a musia byť, keďže to je klimatoterapia, pod dohľadom odborníka, v podstate balneológa, klimatického balneológa, ktorý riadi tento proces, pretože to nie je automatické, že to môže dopadnúť dobre alebo že to zvládne ten konkrétny človek. Sú to riadené procesy. Talasoterapia sú kúpele morskej klímy. Vieme o tom, že morská klíma má veľmi veľký alebo veľmi vysoký obsah morských solí vo vzduší a to priaznivo vplýva, a takisto aj dajme tomu vo vode, v ktorej sa tí ľudia kúpu, čo priaznivo pôsobí na dýchacie alebo teda na ochorenia dýchacieho traktu a zároveň dajme tomu aj na kožné choroby, podobne ako speleoterapia, ktorá je špecifická napríklad na liečbu astmatikov alebo astmy alebo problémami s prieduškami. Čiže speleoterapia, jaskinné kúpele.
No, to by bolo z mojej strany ohľadne humánnej bioklimatológie všetko. Dovolím si uzavrieť túto pomerne dlhú, ale potrebnú prednášku tým, že tak ako sa humánna bioklimatológia môže zdať ako niečo, čo nesúvisí práve s činnosťou environmentalistu, nie je to pravda, pretože na mnohých príkladoch som vám ukázal, že práve ochrana prostredia, ochrana prírodného prostredia, ale aj ochrana životného prostredia v urbanizovaných alebo teda v aglomeráciách, mestských aglomeráciách, ako aj spôsoby plánovania týchto aglomerácií veľmi úzko súvisia s kvalitou životných podmienok a životného prostredia pre ľudí žijúcich v tomto prostredí. Preto je potrebné brať tieto aspekty na zreteľ pri svojej profesnej činnosti. Ďakujem za pozornosť, prajem vám všetko dobré.